hlibokú vodu. Teraz chceme dať za hlibokú vodu. Za hlibokú vodu, za široké more. A teraz plačete, zečidzecko moje. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa vybral dneska do takého zimného mrazivého lesa a dneska si spravíme takú recenziu na taký ikonický lampášik od americkej spoločnosti UCO. Takže, čo je zaujímavý tento lampášik, že je to lampášik na sviečku. Čiže je to taká ikona, ktorá sa, dá sa povedať, už vyrába od roku 1981. Má aj taký špeciálny mechanizmus, to si všetko potom povieme v tomto videu. Takže ak máte záujem, takisto si pozrite toto video. Takže ako môžete vidieť, ja som vám ho tu doniesol ukázať, ako vyzerá zabalený ten svietničiek, lampášik. Pekne sa rozkladá, to si všetko ukážeme. Mám tu aj nejaké originál sviečky do tohoto lampášika. Tieto sú také špeciálnejšie, lebo dosť dlho vydržia horeť 9 hodín až. Mám ešte aj také, sú aj od nich aj také s včelím voskom, tie až 12 hodín, a majú ešte, som videl, aj nejaké originál, sú aj nejaké citronelové, čiže proti nejakým tým komárom mám hmyzu. By to malo byť fajné, takže uvidíme. No, ja ako hovorím, vidíte, jedná sa o značku UCO. Je to značka, ktorá sídli Seattle, Washington. Samozrejme už tá výroba, ako pri veľa takýchto produktov, sa presúva do Číny, ale samozrejme není Čína ako Čína, záleží na to, kto na to pozerá, a je to vlastne navrhnúť, sú to z Ameriky a výroba je tam presunutá, čiže samozrejme tí materiály sú použité tie najkvalitnejšie, lebo samozrejme nie je to nejaký lacný produkt na to, čo sa týka veľkosti, ale zase je to klasika, ako som spomínal. Táto firma už funguje od roku nejakých 1971, predtým sa nejako inak volala, ale tento ikonický lampášik bol niekedy v roku 1981 prvýkrát spustený na trh. Má taký, však to si ukážeme, taký špeciálny mechanizmus na tú sviečku, ktorý bol patentovaný, ale tiež už patent po 20 rokoch alebo koľko vyprší. Ale a takéto ďalšie veci. Pôjdeme si to spolu teraz rozbaliť, ukážeme si ho troška aj zblízka. Takže môžeme si ho pekne vybrať z tejto krabičky. Už máme tu nejaký návod. No. Samotný lampášik. No. Vyzerá nejako takto. Tu máme, ja som si vybral farbu takúto zelenú,
Tu máme háčik ešte aj takýto na zavesenie, aj toto sa dá zavesiť. No, takže tu vidíte ten lampášik. Pekne rozbalený. Takto vlastne funguje. Toto potom ukážeme. Takto je skladací, pekne sa rozloží. Sa takto sklíčko ochranné sa dá, zapáli sa. Tu je potom taký mechanizmus, to si zblízka ukážeme, ako sa vyberá. Tu človek ešte pekne vidí, koľko máme tej sviečky potom. Takže v tomto okienku, ja vám to ukážem troška zblízka, aby ste videli, ale vidíte, fakt je ľahučký, aj ten svietnik váži, jak ste mohli vidieť na tom, okolo len 181 gramov. Svetlo píšu nejakých 20 lumenov, takže je to zaujímavá vec, taká ikonická. Sa teším, ako si to spolu zapálime, ale ešte sa na tento lampášik, na sviečku pozrieme troška zblízka. Takže pekne si ho vyťahnete, sklíčko, keď sa potrebuje, jednoducho sa takto dá dole. Tu máme knot na tú sviečku, zapálime, sklíčko pekne, fakt ide sa ľahučko, perfektne vysúva, zapadne tam, drží, hovorím, takto sa potom poskladá. No. Tu má vlastne takýto ten mechanizmus, aby sme si to pozreli. Dám si dole rukavice, bude sa to lepšie mi s tým manipulovať. Takže takto to vyzerá. Vlastne to takto drží túto sviečku a tá pružinka pekne tú sviečku vytláča stále hore, čiže máme stále rovnomerný plameň. Takže to je veľká výhoda. Tento mechanizmus oni mali tedy patentovaný. Takže takto to tam dáme. Vlastne tu. A pekne tá pružinka to, jak sa nám bude furt míňať, proste len dáme a jak sa bude pekne vytláčať takto tú sviečku hore. A tu aj vlastne vidíme potom, že koľko ešte tej sviečky budeme mať. No, troška sa mi to tu šmíka, ale tu vidíte vlastne koľko tej sviečky máme v tomto okienku. No a my si ju pôjdeme pomaličky zapáliť, nech navodíme tú správnu atmosféru. No a teraz si ukážeme nejaké tie sviečky. Toto sú originál od UCO sviečky. Dá sa tam dať aj iná sviečka, lenže má to taký
ten tvar tých sviečok je taký atypický, viete, že je to najlepšie sú tie originálne do toho, lebo no proste vám vydržia za prvé dlho horieť a majú svoj tvár, no. Dá sa povedať, že majú to tak vymyslené. Samozrejme už aj z Číny sa dajú objednať do toho sviečky. Toto sú tí zo včelieho vosku, však si ich ukážeme, že či je to úplne to rovnaké, a aj originál sa dá kúpiť, jak som spomínal, zo včelieho vosku, a ešte majú aj s citronelou proti komárom. Takže kúkneme si tú sviečku. Toto je originál, sviečka UCO. Ako vyzerajú tie sviečky. To sú trojbalenie, vidíte. Toto je originál sviečka tiež, a toto máme jeho čínskeho brata z vosku. Pekne takto zabalené. Môžeme si jednu odbaliť. Tieto zo včelieho vosku by mali vydržať až 12 hodín, čiže to je paráda. Ešte to pekne aj takto zabalili. Pozrieme sa, že či sú úplne identické. A dá sa povedať, že sú originál, dá sa povedať, ako do toho. Toto troška je, určite to by nemalo vadiť, ale vyzerajú, že sú úplne. Vidíte, že tá veľkosť je proste je to proste do toho svietnika robené. Už potom nejako skracovať sviečku a takúto, no. Najlepšie asi ten originál. Ale vidíte, toto je včelí voska, toto je obyčajná. No, tak vidíte, tento lampášik na tú sviečku pekne horí stabilným plameňom, ako som hovoril teraz. Vždycky, ak sa bude zmenšovať tá sviečka, tak pekne bude tá pružinka, tento mechanizmus tú sviečku neustále posúvať, čiže bude stále horieť rovnako. Takže super. No, hovorím, toto je taká zelená, majú rôzne farby. Hovorím, toto je originál. Už teraz samozrejme sa dajú kúpiť aj všelijaké tie nápodobeniny, ale tak toto je, tam je rozdiel hlavne v tej kvalite tých materiálov použitých, a aj tento materiál by to mal byť, je proste pevný, mal by to byť asi hliník, alebo čo ja viem, aký je to materiál použitý na to, ale je to fakt lahučké a je hrubý, že to není nejaký, že sa vám to tak jednoducho, dá sa povedať, nejako prelia či prehne. Takže paráda, v tom je hlavný rozdiel v tejto originálnej. Výhody, čo máme výhody? Proste máme originál plameň, ktorý vyžaruje aj nejaké teplo, čiže človek si to môže, a je to celkom, dá sa povedať, bezpečné niekde na zavesenie do stanu. Vlastne máme nejaký určitý zdroj tepla, lebo toto je fakt horúce, to človek sa ani na to nemôže dotknúť, využíva sa to kľudne. Ja tu mám nejaký ten čajík, položíme, skúsime si tam dať na to pohárik a vlastne by nám to udržavalo ten nápoj stále teplý, čo je teraz v takýchto mrazivých podmienkach pod nulou veľká výhoda. Samozrejme, keď si to človek zavesí do toho stanu, tak
je tam ten vzduch samozrejme potom taký suchší, nerosí sa ten stan až toľko, lebo predsa je tam nejaký ten zdroj tepla a robí ten vzduch suchší a mierne zabraňuje. Aj samozrejme, keď máte malý stan, aj nejakú tú teplotku, stupník 2-3 vám možno pridá v nejakom tom malom stane, lebo je to nejaký ten zdroj. No a toto je paráda. No, to sa mi ľúbi. No, na to si asi budem ruky ohrievať, čiže určitý zdroj tepla tam máme, takže paráda. A hlavne je to taká ikona. A je pekne to vyzerá. A hovorím, nepotrebuje to baterky, to je tiež veľká výhoda, čiže nevybije sa vám to len tak, že by... A myslím, že tá sviečka 9 hodín, tá vosková 12 je veľmi dostatočná, že vám to vydrží bez problémov horieť celú noc táto sviečka, takže paráda. No a čo, možno nejaká tá nevýhoda, no že človek samozrejme nebude to až taký silný zdroj svetla, však mám teraz ešte by sme si to mohli ísť do nejakého toho bunkra, kde je úplne tma, skúsiť ako to tam, ja vám poviem, ako to osvetlí. To som zvedavý, ten plamen tej sviečky a ako to bude bez toho, že či to bude dostatočné. A to je taká, samozrejme, nemôžeme od toho očakávať, ak keby si dáme na hlavu čelovku. A ešte sú výhoda, že k tejto originál sú aj rôzne originálne diely, sa dajú, keby sa vám náhodou toto sklo rozbilo, ale ono je hrubé, není to žiadne tenké sklo, takže, ale ešte sa dá nejaký reflektor k tomu dokúpiť, že vám si viete nastaviť, že kde to svetlo sa bude odrážať, a všetko vlastne sa dá, aj tá pružinka, všetko sa dá potom dokúpiť, čiže je to taká vec, ktorá vám už ktorá vydrží veľmi, veľmi, veľmi dlho, takže je to taký kúsok. A ako som spomínal, tak sa to perfektne dá využiť v takýchto mrazivých dňoch, proste keď človek chce mať ten nápoj stále teplý, tak aj na takéto zohriatie, prihriatie, že si tam človek nechá ten čajík, lebo čiže to ide z toho, fakt, toto sa nemôžete chytať, to je nažhavené, je to dobre vymyslené, je to kov, čiže fakt ide z toho veľké teplo, čiže skutočne verím tomu, že by to v nejakom uzavretom priestore mohlo pár stupienkov pridať tej teploty. Dobrý horúci čaj. Ja hovorím na tom, toto sa mi ľúbi, aj tá výhoda, že človek si tam takto v takom mrazivom, keď si to zapáli, položí niečo a je tam vlastne ten nápoj bude stále teplý. Čiže to je veľká výhoda a hovorím, je to maličké, keď ste videli, keď sa to poskladá, to je veľká výhoda. Nezabere to veľa miesta, čiže to je paráda a človek má pocit toho skutočného plameňa. To je skvelé na tej atmosfére tohoto. Mám to troška nakrivo, lebo som tu na pni.
A položil som si to tu teraz na sneh a je to mokré, nechcem, aby mi to sklzlo z toho. Ale hovorím, ja som zatiaľ s tým spokojný, takže a čo vy na to vravíte? Páči sa vám to? Ako vidíte, má rôzne možnosti zavesenia hoci kde, takže aj toto, potom táto reťazka, je tu vlastne tento háčik, čiže môžem si ho zavesiť aj tak na nejakú vetvičku alebo také niečo. No nič, ja teraz sa pomaličky presuniem do nejakého toho temného miesta, alebo som zvedavý, že či aspoň niečo, takýto ten plameň tej sviečky nám to tam pomôže sa orientovať v nejakom tom temnom prostredí. Dočkaj ma, šuhajko, v dolince zelenej. Už by som ho tu zabudol. Kým si naobieram malé Takže priatelia, teraz ja som vypol všetko osvetlenie a nechal som vlastne svietiť len tento lampášik, aby ste si, som tu na prostej tme a dá sa povedať, že samozrejme nie je to nejaké extrémne svetlo, že by som mohol povedať, že wow, je to proste sviečka. Vidím na to, čo potrebujem a na bežný pohyb alebo takéto niečo, hovorím, stane, takže že človek nie je úplne na prostej tme a samozrejme oči si aj v takomto prostredí potom privyknú na to šero, ale ako vidíte, svieti to takto. Priatelia, tak vidíte, ako to svieti, ako funguje tento lampášik na sviečku, svietnik, na klasické sviečky od americkej značky UCO a hovorím, no, je to taká klasika. Človek nemôže od toho očakávať nejaké extrémne svetlo, je to proste sviečka, ale za tú atmosféru to má parádnu. Takže priatelia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, budem rád za like, za komentár, kto ešte nemá odber, dajte tam odber a my sa potom zase vidíme na budúce pri nejakom tom videu z prírody, tak sa držte a čaute. Nemôžu, mamočko, nemôžu ja za to, že na ňa pozerať. Kučeria v